Úplne novým videjkom a tentokrát to už nebudú len také nudné série, pretože... Wow. Počkaj, to čo bolo? Či to len ja som skočil? Dobre, každopádne je to jedno. Lobby. Toto mám od jednoho youtubera, ktorého som pozeral na YouTube, anglicky. Teraz akože najviac, čo teraz vy aj sa môžete pripojiť na tento server, si dajte do popiska, teda nie do popiska, ale si dajte do internetu to minecate IP Minecraft adresa a vám to tam potom vypíše, hej. Čiže ja teraz pôjdem na, trošku sa mi to laguje, neviem prečo, Minecraft Maker, to je ono. Tie uhlíky neznášam. Jedna z mojich najmenej obľúbených vecí. No, 32, môže byť. 32 nie je malo. Dobre, ideme si vyskúšať nejaké servery. Explore levels. Pink ship, stop, purple ship. Jej, to chcem. Pink ship, stop, purple ship. Play. Whip. OK. Wow. Doritos. OK, nice. Molten Deep. Super. Doritos a Molten Deep. Si vypijem Molten Deep už teraz. On purple ship is the king. We need to stop him now. Dobre, no. OK. Not even secret way. However is purple ship. Oh my god. Not even secret way. Let's go to the purple ship house fast. Run! Dobre, musíme to myť rýchlo. Tak neviete, čo by to znamenalo? Tak nevadí. To čo je? Not here, let's just go, okay? Ten smajlík je strašne cute. Čo je to za? Počítač. Purple ship! Hey, daddy, pink ship. I didn't want to be king, so you can be the king. Oh, super. Super duper. Super, akurát ja sa tam chcem ešte na chvíľu vyškrapať hore a čo robia ten tlačítka, som zvedavý. Dobre. Ouch. Get over there. Tie burrito za Mountain Dew sú super. Toto nič. Toto. Je nič. OK, ideme. Dovolili sme level a na tomto servere nie som new, akurát maxed level. Akurát no. Ja som úplne new. Som to už starší. Deska. Som prišiel. Crap. Neviem ako som trysol, ale OK. Teď si to čo prepadlo. OK, idem si vyskúšať ďalšie levely. Dúfam, že tam bude dačo zabavné. Pokémon Go Mini, The Potato, Prison Getaway. Find the Thief, Paracle Mania Time. OK, ja mám rád paracle. OK, let's start. Welcome, just Parker your way into the end. Simple. OK, tak zaujímavé. Don't sprint for jump 1. I know. OK, je to trošku logické. Ale... Čo? OK, tak to tam začal spamovať, aj keď to nie je veľmi možné na tomto serveri. Wow! Flame Pain. What the hell? Dostaneš Flame Pain. Oh! Oh my god. OK, to je jak sa smiať. Ty koksom. Zlatý ten, kto to robil. Ale nezberiem si ten blbý drevený mečik, radšej si zoberiem ten Flame Pain. Potom odrazujeme. No, dostaneš s horúcou, teda ohnivou panvicou. Jej! Bola tá ohnivá panvica je úplne mega. Dobrý, to je hoď také. Just sprint noobs jump. Uj. Prečo keca? Kecal. No nič. Som sa už... Ty, kok som sa už ľahko. Hop. Do prdele. Nie som noob, ale... No. Z jedného bloka ma to trošku irituje. No, tak. Aha, hej, mal pravdu. Are you kidding me? Ahoj,
čo tu robíš, zombie pigman, nemám ťa rád, choď hed. Akože keby som ho nehytol, tak v pohode prejdem, ale to by som nebol ja. Francis and Ladders. Och nie, toto nemám rád, toto nemám rád, toto nemám rád, toto nemám rád. Crap. Toto nemám rád. Aby ste vedeli presne, čo nemám rád. Prečo mám taký pocit, že to môžem iba tak prejsť, aj keď parkourovať tiež môžem. No môžem to iba tak prejsť. Ale radšej to budem parkourovať. Serem na to. Dobre, idem. Fight to win. This is Sparta with my frame pen. Just run. Not me. What the crap? Čo? Prečo nemajú tools? Ty zmizni. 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 Zmiznite. Zmiznite. Zmizni. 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 Vidíte, koľko robí? Iba to, že tam je čo nie, nemrtvý. Hop. Okej. Puta. Dobre. Match Maker 19. Parkour. Koľko mal najväčší? Best time 30 sekúnd. No, tak to je dobré. Môj time bol 2 minúty. Dosť dobré. Čo ešte si? Prečo ja to neznášam? Neznášam, keď drisnem. Jap. Tu môžem drisnúť. Potatoes, tuber simulátor, diamond block, welcome to tuber. Vykol som na diamond block, či? We're home, okay. You're in our house, you look or diamond block. You can't find it. People are starting to find you. Channel to 10 subscribers. No, tak toľko ešte ja zatiaľ nemám. Ešte ja mám ani 10. You enter the bank and ask here for heavier block. They say that someone has stolen diamond block. Ne. Toto je čo? Diamantový meč. To beriem namiesto toho diamond blocku. Fuj, to hučí. Nemám vás rád. Kapít. Duchnite. Prepačte za tú trapnú chvíľku ticha, ale nemám vôbec rád tých prostých zombíkov. Dobre. Toto ja mám rád na týchto malých leveloch. Veľa zombíkov. Suspicious. Ja neviem, toto je. Haha, so you have been killed all my minions now. Face me if you dare. Okay. Co to nemyslíte vážne? Zajo. Môj bože. OK, dobre, toho nechám na pokoj. You kill a mystery thief and you get the block or diamond block. Jej! Dobre, nezabil som ho, ale každopádne. Run. Okay. Whip. Run. Okay. Thanks for playing. There's my tune of the month and I really hope you like it. Goodbye. Crater, Siget Springs, tamto je, ale nevadí. Každopádne. OK. Dobre, tak. Teraz pôjdeme tu. Fajn. Clash Royale Adventure. Tak na to som zvedavý. Čo to je? To keď by takto nepoznal Clash Royale, tak pardon. Train cab. Jovis a train power. OK. Archer. Knight or Giant? Budem Giant. Giant the best. OK. To by nepoznal Clash of Royale, tak nech si to kľudne pozrie. A budem trošku vytrolujem to. Zoberiem si tohoto. Zoberiem si drevený meč. Toto vrátim sem. Nič takto trole by sa nemalo, ale ja som proste to, čo som. OK. Dobre, ideme na to.
What the hell? Som myslel, že to bude ľahšie. Boom, boom, ja som giant. Som variora i všetko možno. Giant je... Ty kokso. Dajte hecka. Moji prostý. Nie. Moc. Really. Akože really. Dobre, mohol som si zobrať iba čisto archera. Bam. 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 Dobre, som trošku smedný. Počkajte, idem sa napäť. Super, dobre. Som v pohode. No, takže to bolo jaké jednoduché. Som myslel, že to bude ťažšie. Dobre. Free chest, yay! Okay. Ešte dobre, že som si zobral toto celé. Drop the back. Aha! Dobre. Trying champ. You was a trying Jeff. Okay. A little scared of it. Trying Jeff. Oh my god, so scared. Oh crap. Oh my god. Wait. Hey, yep. Ouch. Okay, ouchie. That hurts. Get away. And you die too. Super. Okay. Whoops. Okay. Tomto som dobrý. Nikto? No, crap. Budky nejaké. Jauva. Dobre, dozadu. Bam. Crap. Totally hate. Mám iba málo HP. Omega pol HP a možno to dám. OK. Ja som to dal. Wood chest. 5 legs for a goblin totem. No tak to chcem. Tomu dám 5 lajkov možno. Otrávený šípík. Dobre. 5 legs for a goblin stadium. To je asi tamto. Goblin stadium. Jop, myslel som si. OK, super. Tak to lajkneme. Nech ma aspoň dačo. Like. Koľko? 14 lajkov, dobre. Fakt sa mi to páči. Jedna z tých poriadnych. Chcem vyskúšať, to som ešte nerobil. Make sure you take off your glasses if you have any. Nep. Okay. My story. The one I just came to the person for stealing $20 from a house they took. I was Officer Terry Shit, a man who didn't do anything wrong. Day 9. I was tased by a guard and told me to shut up, you dumb butt. Day 75. I planned my great space. Oh my god, čiže on tu je takých, wow, 75 dní. To je dosť. Remember, there are Romans numbers. Okay. Your weapon, fact. Dobre, dúfam, že ten pickaxe aspoň niečo bude dobrý. Most of plants have been washed away. Guys, he will be like Dante him and not respond. What? Go in the garden room and steal an old vest. Okay. Cafeteria. Yay! Aww. Guardian's room. Okay. Need to steal it. Počkaj, čo mám stealnúť? Aha. Outfit. Oh, môj bože.
To bude dosť dlhé. Nep, nep. Nep, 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 nep. Ty kokso, netrafíme šľap, ne? Nie, nie. Okej, nie, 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 nie. To bude toto. Prečo mám taký pocit, že to bude z jedných tých najväčších? Nie? Oh! Really? Prečo? Aha, nejaký človek. Ahoj, človek. Zaujímavé. OK, to si musím zobrať. No, super. Tak ideme na to. To je proste to, že tu je omega. Omega. Lead Guardian. Oh, môj bože, to je ten najväčší guard. Keď tu je, mám 2 diamond swordy. Fakt. Alebo ináč povedané tasery. Podľa toho, ako si to vezmete. Len teraz ma to tak mňa napadlo. OK. No, čo tam je napísané? 20 likes for part 2. Ne. Až také skvelé to zase bolo. Aj keď to bolo zaujímavé, ale až také skvelé nie. OK. Ja tu mám trošku aj občerstvania. Čiže prepáčte, keď nič nehovorím. Čo je do potato? Záujem. Dobre. Oh no, the fire gods took your wife. No, kill them. But you need a strong thing called the unlimited potato. Find it. Then kill them. Okay. Čakaj, bude unlimited potato tu na. Nep, unlimited potato nebude tu na. Unlimited potato môže byť aj hore aj dole. Pôjdem najprv dole. Unlimited potato! Wow! Dobre. Daj čakať tu firing pan. Hore asi nič nepôjdu. Nepôjdu. Dobre. Dobre. Daj mi čo? Fire gods, find potato first. I got a potato, I think. OK, nemám vás rád. Podarilo. Zháť sa. Crap. OK, yeah, you killed them. Hope you like it. Also like it. Click like. You did. Did you do it? No. Každopádne, je to super. To sa mi fakt páčilo. Like. Ten potato je dislike. Akože trošku smiešne podľa mňa, ale ináč OK. Dobrá. Ináč už budem môcť asi dávať, už budem dávať série aj z toho z virtuálnych okuliary. Keby niekto chcel, dajte to do popisku, pretože som ich dostal. Čiže super. Dobre, som rád, že moji kamoši zo školy to lajkli. Drehubrine to tak volá na YouTube. Potom ešte gaming, Jamie CZ, teda ne CZ. No a proste tak, moji kamoši zo školy. Asi chce byť so mnou kamoš, alebo dačo také, asi ma poznám. Hello? John Rocks. Hi. Who are you? Who are you? I don't know you.
Jop, toto chcem vyskúšať. Okay, what type of man you are? Do you like to go to parties or stay home and relax? Ja myslím, že ja nemám rád party, čiže relax. Každopádne. You are a gamer? Yes. No, really no. Yeah, I'm a gamer. If you are not, girl, skip this. Are you a tomboy or girl? Really? Don't worry, there is a question just for you next. Okay. If you are not a boy, skip this. Do you like sports? Yeah. No. Nah. Do you want a singer or want more of them? Okay. Samozrejme. Milk or cookies? Cookies! Kolečky! What a crap. OK, až teraz som si to všimol. Soda for life, moti. Rozmýšľam. Čo si radšej dám? Sodu alebo vodu? Voda je zdravšia. Results. Mostly green, mostly blue. Viacej ich mám modrých. Okay. You are very laid back and like you have fun. You like to hang out with the buildies and is very living and caring to others. You are also very simple, but that's not a bad thing. The almost complex, this came for the most simple things. Okay. Čo tu máš ty? Dobre, neviem, čo to bezhodný. Thanks for playing. Dobre, toto bolo zaujímavé. Sa mi páčilo. A dám si cookie. Samozrejme, dám tomu like, lebo sa mi to páčilo. A samozrejme, dám exit level. Takéto veci mám rád. Také sa mi páči. Dobre, čo dáme ďalšie? Počkaj. A kde bol ten workshop? Festive workshop. Dobre, tak na toto som zvedavý. OK, tak sa na to pozrieme. Level busy right now. OK. As you make up, you hear an explosion, and once you take a look, you see the following. Okay. Player, that happened to my house, and what is that? What is it? Massive pile of snow? I better get my clothes. Prdele blesk. Crap, to je blbé, neviem si nájsť.